odštartovaného prvého pretekára. Je tam 5 trestných bodov a diskvalifikácia, bohužiaľ. Ďalší boja musieť odbehať naozaj veľmi rýchlo a čisto. To zvládnete, deti, takže no, som rada, že sa usmievame a že je všetko veselé. Hráta sa tu, zradajú sa všetky 3 výsledky. A tento tým je v cieli, bohužiaľ s diskvalifikáciou, ale nevadí.